Vítam vás na dnešnom stretnutí. Som veľmi rada, že ste prišli. Máme tu nového člena, ktorý prišiel z Košíc, len to viem o ňom, takže prosím ťa sa predstav. Ahojte, ja som Jano. A som alkoholik. A nepijem už rok a 2 mesiace a 16 dní. Vlastne neviem, prečo som tým moja bývalá skupina ma privádzala do šialenstva. Okay. Vlastnú rodinu nemám a bol som takto od toho, aby som prišiel o všetko, o prácu, o kolegov a priateľov, lebo som nedokázal ochrániť dievča, ktoré potom boli mne zabili.